Dosa! Žltý červiar previedol presný bod na krk súpera a preto získava prvý bod. Napred! Stop! Dvaja rozhodcovia sa zhodli, že modrý červiar bodol žltého cúka, možno ste to niektorí vedeli, tepel sa skutočne až skrivila a preto má bod modrý červiar. Napred! Ono sa to nezdá, ale aj pri takomto hodení je to skutočne pomerne nebezpečné. Žltý červiar, zásah do hlavy, ak by nemal modrý červiar masku, bol by bez oka. Napred! Stav je 2-1 pre žltého červiara. Pekne, Peťo, pekne! Modrý červiar prerezal žltému červiarovi čreva a vyhráva, stav je 2-2. O rozhodujúci bod. Modrý červiar prerezal